Sylvester 2025-2026. A takto to vyzerá po novom roku. Nasnežilo nám tu. Tu na poli sme. Možno to tu nevidieť úplne až toľko snehu, ale počkaj, ja to nasnežujem. Snehu. Teda našich územiach, keď prechádzame po našej ulici, je viacej. A tak? Takže takto to vyzerá po nový rok, ktorý si dúfam užívate. Pozrite. Sneh. Tak, dúfam, že sa vám budú videá alebo fotky na Instagrame páčiť. Môj Instagram Martinka72, tam ma sledujte. Tam vidíte fotky prípadne a tak skorej ako tu videá. Takže ma podporujte aj v tomto roku a ahojte!